Všetkých vás pozdravujem pri sledovaní môjho nového YouTube kanála Griffin Riders, ktorý teda je pokračovaním môjho predchádzajúceho videopokusu Scooter Trip. Tak ako názov asi môžete predpokladať, že som presedlal z skútra na veľkú motorku a naozaj tento rok som si teda urobil vodičák na veľké Ačko a veru by ma ani nenapadlo, že keď som v Bratislave na výstave prvýkrát skúsil Vogue 625 DSX, že aj naozaj za pár mesiacov si túto motorku zadovážim a budem na nej brázdiť nielen slovenské cesty, ale že sa vyberem krátku teda po skúškach vodických aj do zahraničia a som teda veľmi rád, že som bol taký trochu pokrstený ohňom a krátko ako som dostal do ruky vodičák, som dostal aj ponuku na cestovateľskú výzvu do Bosny, čo bolo teda naozaj niečo výnimočné pre mňa. Mal som cestovateľské sny, mám ich doteraz, Bosna bola jedna z nich a treba povedať, že trošku to bolo také dobrodružné, nakoľko s nulovými skúsenosťami som išiel do krajiny, ktorá je známa svojou rozmanitosťou nielen prírody, ale aj ciest a vyskúšal som si tam naozaj všetko od dlhého cestovania cez diaľničné presuny, cez nejaké offroady až po úplne rozbité cesty, ale tých zážitkov bolo naozaj obrovské množstvo a som naozaj rád, že som mohol spoznať skvelých ľudí, Janka a Erika, ktorí ma teda sprevádzali na tejto ceste a vďaka ktorým som naozaj nabral veľké množstvo jazdeckých skúseností a myslím si, že to bol taký krst ohňom, ktorý teda mi pomohol sa posunúť ďalej v mojich teda šoférskych jazdeckých skúsenostiach. No a zároveň som si splnil jeden z mojich cestovateľských snov a navštívil som teda krajinu, do ktorej mnohí motorkári chodia a myslím si, že mám na čo spomínať do konca života. Ale aj po návrate z Bosny som doma dlho neobsedel a vydal som sa ďalej na cesty. A teraz teda som na motorke absolvoval rôzne motozrazy, motojazdy, rôzne stretnutia motorkárov. Vždy, keď som mal trošku času a počasie dovolilo, tak som sa snažil stretávať sa s skvelými ľuďmi, ktorí tak ako ja jazdia v jednej stope a vždy to boli veľmi príjemné stretnutia. V budúcej sezóne 2026 sa budem snažiť si zadovážiť lepšiu techniku záznamovú, aby som vám mohol prinášať nové videjka z mojich ciest. Moje plány sú už teraz nejaké, sa to črtá pomaličky, pretože zima sa dá tráviť aj plánovaním ciest na budúcu motorkárskú sezónu, takže to je taký čas, ktorý sa dá pekne vyplniť snívaním o diaľach a takisto sa budem tešiť na stretnutie s vami všetkými v jednej stope v budúcej teda sezóne, tak nech je tá zima čo najkratšia a teším sa znovu na stretnutie s vami všetkými niekde na cestách, takže pápa na budúci rok 2026.